Obec Prenčov leží v juhovýchodnej časti Štiavnických vrchov v doline potoka Štiavnica, tečúceho stredom hornatého Chotára. V súčasnosti v obci žije 620 obyvateľov. Územie bolo obývané už od doby bronzovej. Prvá zmienka o obci Prenčov sa spomína v písomnostiach už v roku 1266. Obec Prenčov bola do 16. storočia súčasťou pánstva hradu Sitno, ktorý chránil cesty do Banskej oblasti a ktorý vznikol pravdepodobne po roku 1240. V okolí Prenčova sa nachádzali viaceré hliniská, z ktorých sa hlina vozila aj do Banskej Štiavnice. V minulosti boli dôležitou súčasťou hospodárstva mlyny a v obci sa nachádzali až 3. Veľký význam pre obec má i osobnosť slovenského národného a vedeckého života Andrej Kmeď. V obci sa nachádza rímskokatolícky kostol svätého Mikuláša. Zaujímavý je taktiež neogotický evanjelický kostol a kaplnka so studničkou s čistou pramenitou vodou nazývaná Samaritánka. V obci sa pravidelne v lete konajú pocitnianske dni hojnosti.